Máme ženu v 34. týždni tehotenstva. Jej manžel volá sa Nicklom, sa vyhrážala vypudením dieťa. Prosím, zároveň si ubližila a krvá sa z kúka. Upokojte sa, pani. Počujete? Upokojte sa. Všetko bude opatrne. Vy ste manžel? Áno, áno, ja našiel som, ako sa udiera dreveným loparom do brucha. Dobre. Ja vás zbaviť dieťaťa, Bela. Je to pokoj, pokoj. Mala na to nejaký špecifický dôvod? Neviem. Stále hovorí o otrasovi, ktorý je upokojte sa, všetko bude v poriadku. Psychiatričko, zistíme koreň problému a tuto pár skontroluje dieťako, OK? Ideme na stanov, ideme na stanov. Poďme. Všetko bude v poriadku. Pokoj, Bela. Vy nie, ja už si vidieť, ja som jej manžel, rozumiete? Necháte nás pracovať, áno, nebojte sa, všetko bude v poriadku. Sadkajte si, upokojte sa, dobre? Upokojte sa.